Tak, zdravím ľudia, tu je Marta Siska. No tentokrát už tu mám správu z kina. Nie z futbalu a bol som na The Marvels. A podľa mňa to nie je taký zlý film, ako sa čakalo. Práve, že som bol veľmi príjemne prekvapený. Film má veľmi dobré tempo, lebo je naozaj krátky, takže to dobre odsýpa. Aj tá chémia medzi našimi tromi hrdinkami, kapitánkou Marvel, Miss Marvel, Kamalovka a Monika Rambeau bol velice dobrý. Fungovalo to. Aj napriek tým problémom, ktoré mal tento film aj kvôli covidu. A veľa vtipov bolo fakt dobrých, že to aj celkom sadlo. Pár vtipov nebolo dobrých, ale aj efekty nakoniec podľa mňa boli celkom dobré, aj akcia bola dosť slušná. A hlavne teda kocúrik, Goose, bol fantastický ako v prvom filme. A môžem povedať, že kto je milovník mačiek celkovo, tak je tam jedna scéna, z ktorej bude nadšený. Ale kocúrik Goose je král. Ešte viac než v prvom dieli, je to šaman. A vďaka Bohu, že mali toho kocúrika. A ja by som chcel takého kocúrika určite. Taký by som ich hodil na pár ľudí, ale však potom. A výborný soundtrack, len teda tá záporačka mi nebola moc sympatická. Najradšej by som jej dal s laktom po ksichte a dobre ju osral. Za týden aj zabudnem, jak sa volala. A bola úplne, že o ničom. Neviem, kto tam dostal tú herečku a že jak mohla prejsť castingom, pretože sú iné herečky, ktoré by to zahrali aj lepšie. A len pre upozornenie, teda ak si chcete naplno užiť tento film, tak treba vidieť WandaVision, seriál Miss Marvel. Vlastne Miss Marvel seriál nadväzuje hneď na tento film. A ešte posledná vec, počkajte si na postkredit scénu, podľa mňa je dosť šokujúca a nečakaná. Možno aj najlepšia postkredit scéna v Marveli doteraz. A mne samozrejme dať like a odber, nech sa vám darí. Ja idem na kávičku, už mám aj šamrole kúpené, teším sa, takže ženy, Team Marvels, príjemné prekvapenie. Určite sa oplatí na to ísť. Len škoda tej jednej takej trapnej scény, kde sa spieva. Kto pôjde na film, tak bude vedieť, o čom hovorím, to by som normálne vystrihol. Aj keď je ten film krátky, tá scéna sa tam nehodzila vôbec. Ale ešte raz, nech sa vám darí, majte sa zatiaľ. 2000 years later. A ešte som zabudol samozrejme dodatok, však asi sa na to pozriem aj v recenzii, keď sa ich bude chcieť. A nahoru doma niečo proti Brie Larson. Tak podľa mňa je to super herečka, veľa ľuďom sa nepáči, je im nesympatická, ale tak pozrite si jej fotku z voľakého eventu, že je upravená, je v šatoch a zistíte, že je to v skutočnosti naozaj jebačka. Nie to, čo si o nej myslíte. Takže tak ešte.